Poďme, chlapci, poďme. Pekné, pome! No! Pome, chlapci, no! Jej, Mária! To tam, čo máme, kurva! To už je neskutočné. To je neskutočné, také góly, aké už máme. A tam sme mali 4 systémy. Pome! Pome, tam na celé ihrisko, že vyšiel? Dopa Roma! Iba sa pozrieť, tam nemajú na tej bráne plachtu. Znova Marek, už pekné, to je ono. Prvej! Lepšie, ty by to bol možno, že ja bol veľmi zrúca. Ako sa pred seba? Jeden gól, vyrovná a potom už. Tu. Prvý sa dostali. Nevadí, poď, hraj, hraj! Poď, poďme, stojíme! Poď, Adam! Ale on je dobrý, keď je zachytený. Poď, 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 Poďme, Marek. Pekre, vystrel pánu Mariu, vystrel! Kurú, tu šádne! Už mal kop dávno. Brani, hoď dopredu, Brano! Dobre. Aj to bolo nič. Nestojíme, chlapci. Dobrý, keď si dajme dobrý gól, ešte jeden Marín. Výborné. Brano z prvej! U nevládze. Je vybehaný. Počkaj,
Sedaj nam, to je ona, no! Poďme, chalani! Kubo je rozpozí! Maňu! Maňu, rýchlejšie! Pojď! Tak to do autu! Tak to do autu!